Rád by som sa poďakoval všetkým účastníkom tejto konferencie, ale aj partnerom a predovšetkým pani predsedničke Žilinského samosprávneho kraja Erike Jurinovej, ktorá prevzala záštitu nad týmto podujatím. Som veľmi rád, že tu boli aj zástupcovia Ministerstva cestovného ruchu a športu, ale aj zväzov a športových klubov, ale samozrejme aj akademické obce, ktorá sa zúčastnila tejto konferencie. Už teraz rozmýšľame, ako túto konferenciu ďalej posunúť, pretože opäť sme trošku narastli, bolo nás viac a veľmi ma teší pozitívny feedback, ktorý sme dostali od účastníkov konferencie. Veríme, že sa nám podarí pospájať viacej ľudí, ktorí sa zaoberajú o problematiku športového manažmentu a vytvoriť niečo nové, niečo ešte lepšie a ďalej pokračovať tejto začatej tradícii. Som veľmi rád, že som sa mohol zúčastniť konferencie. Myslím si, že to stretlo veľa odborníkov, veľa zaujímavých a dôležitých ľudí. Prezentovala sa tu knižka o manažmente v športe, takže som presvedčený, že táto komunikácia a takéto know-how prospeje do ďalšej činnosti o športe, ale určite to bude najviac o tých ľuďoch, aby dali to srdce tomu športu a aby to pokračovalo. A čím viac sa takto budeme stretávať, tým bude lepšie. Podobné konferencie majú veľký význam z toho pohľadu, že spojenie tej akademickej úrovne a praxe, výmena skúseností a dobrej praxe, ktorá existuje, je pre nás veľmi dôležitá, pretože spája ľudí. Sú tam dva pohľady, ktoré naozaj sa môžu obohatiť, jeden aj druhý. A preto si myslím, že takýto typ konferencie, ako práve teraz v Žiline sme, má veľký význam a naozaj som rada, že som mohla byť súčasťou a už teraz sa teším na budúci rok. Já jsem tady za společnost EOS Digital. My vyvíjíme online platformu, mobilní apku pro sportovní kluby, která jim pomáhá spravovat všechno, co dělají, celou jejich agendu a šetřit kupy času. A měl jsem tady přednášku právě o výzvách, kterým sportovní kluby čelí v administrativě, v komunikaci se svými členy, která hezky zapadla tady do toho tématu konference. Celkově v konferenci hodnotím skvěle, krásný prostor, takový fajn, kompaktní formát, takže děkuju. My ako Kodium sme partnerom tejto konferencie druhý rok. Určite v tom budeme pokračovať. Vidíme v tom zmysel práve kvôli tomu, že sa tu stretáva množstvo zaujímavých ľudí z rôznych oblastí, či to zo štátnej sféry, zo zväzov, alebo práve tak ako my rôznych partnerov, či už je to z IT sektoru alebo iného športového. Určite sa zúčastníme a určite budeme partnerom aj budúci rok.